Ahojte, vítajte u nového LEGO City updateu, v ktorom si vlastne tento LEGO Store upravíme už druhýkrát. A to pomocou tohto okna, čiže vlastne takýto panel 6x5, takýto isté ako túto. A ten pôjde sem. Je táto rastlina, to bolo také núdzové riešenie táto rastlina, ale sa to celkom zapáčilo ten nápad, takže tam chcem nechať, ale dám ju na bok. A kde sa toto teda pustiť. Takže rastlina je preč. A ja musím teraz celú túto stenu vlastne odtiaľto dať preč. Takže toto teraz celé pôjde preč. Aj toto. Tak. A táto stena pôjde vlastne sem. A tu vidíte takéto dve LEGO sety akoby, tily. Okay. Ktoré neviem, z akého setu vôbec sú, ale sme si ich kúpili na takej výstave kedysi, LEGO výstave. A na boku je vlastne ten výstupok, aby tam mohlo držať tá rastlina. To teda bude. A tu dám samozrejme to okno. Toto. A na vrch samozrejme už tie žlté. Tu vlastne pôjde tak a joj. Tak a nakoniec už len strechu. Ale na boku treba ešte tu rastlinu tam dať, takže tam idem teraz dať. OK, takže je to tuto. Ale ja už trocha vylepším pomocou takýchto listov, ktoré mi zostali ešte z minulého videa. Tak ich tam takto rôzne dám, aby to bolo krajšie. Tak už to mám. Je tam síce len málo, ale tak lepšie ako nič. A teraz vidno aj ten interiér už viacej LEGO Storeu. Tu vidíte tie sety, tu je to celkom prázdno, tak tam nemám moc čo dať. Tu je vlastne tento chlapec. Ale aspoň také svetlejšie teraz. A je také kratšie video, lebo tak pôvodne to malo byť akoby kombinácia s tým minulým, kde som vlastne tie trávniky okolo cesty opravoval. Aj tam ďalej. Ale nakoniec toho som to robil samostatné videjko. Takže na budúce už budú také dlhšie videjka, už také, kde sa bude viac toho diať, také poriadne zmeny budú. Ale nechajte sa to prekvapiť. A dajte like, odber a vidíme sa na budúce. Čaute.